tým novým vybavením policajti vôbec nevedia narábať. To berme ako fakt. Prepač, stále mám pred očami toho bratislavského blbca, ako ho vystrelo od toho elektrošoku. Prestan sa rehotať a zapamätaj si, že najväčší blbec je ten, kto podceňuje nepriateľa. Ale pousmiať sa háda môžem. Hlavne rozmýšľaj, ako sa zbavíme tých policajtov, ktorí sa na nás nalepia, hneď len čo vytiahneme pety z domu. Ale prosím ťa, však za Julových čias to bolo bežné. S nimi sa ľahko poradíme. Emil, toto je dôležitá dodávka. Potrebujem presný plán. Zorka, neboj sa, moje mozgové bunky pracujú na 200%. Tvoje mozgové bunky mi robia najväčšie starosti. Papka! A vás neučili klopať? A ako to, že ty máš topánky? Vyzuj sa. Prepáčte. Tak. Babka, potrebujeme tvoje vyjadrenie pre biskupa, aby nechal otca Bohuša v krivom. Okamžite odíďte. Zaberiete to iba minútku. Aj keby som mala 1000 minútok, nebudem strácať čas s takými sprostosťami. Veď ale ty si na vine, že ho posielajú preč. Ale no tak, Ivanka, však keby babka lobovala u biskupa za Bohuša, tak ho pošlu nie že do Afriky, ale na Mars. Tak nám daj vyjadrenie aspoň ty. Nikto sa nebude vyjadrovať. Hej, sme uprostred porady, practe sa. Ivanka, skúsime to neskôr. Si ešte horšie ako predtým. Ale Zorka, no kúrnik, však Ivanka je citlivé dievča. A ty nevidíš, že som ti zachránila dcéru? Zalúbila sa do farára. Do koho? Do Bohuša? Však ten ma kúti až pomalacky. Proste, že to si z nej len tak občas robievame srandu. Emil, to nie je smiešné.